Krásny pozdrav z lesa. Dnes opäť. A je to také čarovné, pretože vnímam, ako sa krásne stížil ten les. Že vnímam, ako ide úplne už do toho spánku. Viac menej už ako keby spal. A je to neskutočne nádhera vnímať to. Že cítiť to cez to srdce. Že skutočne ten les spí. Prechádza do toho ďalšieho cyklu. A je to krásne, ako to ide s tou ľahkosťou, že plynule tie cykly naväzujú a ten les, tá príroda prechádza z jedného krásne do toho druhého. Plne s ľahkosťou. A dnes ma tak, ako si tak kráčam, napadla taká úvaha, taká múdrosť, že ako sa celý život snažíme o tú pozornosť od tých ľudí, od blízkych, ale od tých vzdialených. Proste každopádne sa snažíme. A niekedy je to aj na úkor nás samotných, že tlačíme sa do nejakých rolí, ktoré vôbec nevyjadrujú to, kým sme, masky na tvári a ideme len proste o ten kúsok pozornosti. Ale so stromami, s lesom je to úplne niečo iné. Vstúpim do lesa, prechádza sa po ňom a automaticky vnímam, ako ma ten les vníma, tú pozornosť toho lesa. Cítim to. To nie je len to, že vnímam, že ma pozerá všetky tie stromy, ako keby sa nasmerovali na mňa, ale ja aj vnímam, že ma cíti ten les. Tie stromy ma cítia a ja cítim ich. Je to nádherné, je to vzájomné a najlepšie na tom je, že ja nemusím absolútne nič robiť. Ja jednoducho sem prídem a som v tomto poli, otvorené srdce a ide to. Krásne. Takže netreba nič robiť, o nič sa usilovať, len byť v tom srdci, byť v tej láske, aby to prúdilo a ono si to pritiahne tú pozornosť. Pretože to naše srdce milujúce priťahuje pozornosť všetkého okolo. Každej živej bytosti. Nie len teda v tej prírode, ale aj v tých ľuďoch. Takže len toľko na margo pozornosti. A ja za to veľmi som vďačná, že mám taký krásny a vrúcný blízky vzťah s prírodou, hlavne s tými stromami, ale aj s inými, s rastlinkami, s kameňami, s vodou, so všetkými živlami. A neprestávam za to ďakovať. Krásny deň.